Týmto lakom budeme lepiť číselká na matky. Tak si ho prichystáme trocha. Nie veľa, lebo to hneď zaschýna. Číselká nech nám nevystrieľajú za pár. Otáčame si. No. Jednou špajdľou nanášame maličkú kvapôčku lepidla a druhou špajdľou, ktorá je zarezaná, dáme číselko. Trocha necháme odvetrať, ale fakt málo, v tejto klietke okrúhlej sa jej to nestrhne dole. Môžeme ju dať späť a ísť na ďalšiu. Treba si dávať pozor, aby neuleteli, lebo sú niektoré fakt svižné. Opatrne, aby sme jej neublížili. Zasa malú kvapku lepidla a číselko. A vypustíme ju do klietočky. Za chvíľu spravíme s nimi buď odložence, alebo do plemenáčov, do oplodňačikov môžeme zúžitkovať.